separujete odpad? Áno. Separujete odpad? Áno, separujeme. V mestskej časti Rača môžete využiť službu Zelený taxík. Je veľkou pomocou pre tých, ktorí z rôznych dôvodov nemôžu do zberného dvora pri šajbách či k stojiskám prísť. Doteraz riešil problémy s objemným odpadom a odpadom zo záhrad. Mestská časť sa však rozhodla pridať k tejto službe aj ďalší druh odpadu. Na základe toho, že sme v posledných mesiacoch zrušili niekoľké zberné hniezda separovaného odpadu, to znamená kontajnery na plast a papier, z dôvodu rozsiahleho znečistenia okolo týchto stoísk, rozhodli sme sa skúsiť, že zelený taxík, že túto službu rozšírime o odvoz plastu a papierov. Týka sa to opäť iba ľudí, obyvateľov v rodinných domoch. Táto služba bude fungovať každý druhý útorok, na základe objednávky. Obyvatelia, ktorí majú o túto službu záujem, sa musia prihlásiť na oddelenie životného prostredia na miestnom úrade, telefonicky sa informovať mailom alebo teda prísť osobne. Podmienkou je trvalý pobyt, samozrejme na území mestskej časti a daný obyvateľ musí byť zapojený do množstvového zberu komunálneho objemu, to znamená musí platiť služby odvozu svojho odpadu. Ak chcete využiť službu zeleného taxíka za účelom odvozu objemného odpadu, vzniknutého napríklad pri sťahovaní alebo odvoz záhradného odpadu, služba funguje tiež na objednávku, a to každú stredu. Vy si tam naložíte napríklad tú posteľ alebo skriňu a nemusíte ísť do zberného dvora. No, tak to je výborné. Rača vďaka vinohradom a lesom je veľkým lákadlom pre tých, ktorí nechcú dať tých zopár drobných na zberný dvor, či už na Olacky, na Ivanskej ceste, alebo na nás, pri Šajbách. A keď už raz naložia ten odpad do aut, tak sú schopní to neodviesť na zberný dvor, ale do lesa, tam to vyhodiť. A potom začína celý proces byrokratický a následne aj pracovný, ktorý trvá, sú to aj mesiace, koľko to zvykne trvať, pretože to musí zhodnotiť okresný úrad, mestská časť, zistuje vlastník pozemku a komu vlastne náleží tá povinnosť to odstraniť. Nelegálnym vývozom odpadu však dochádza najmä k znečisteniu životného prostredia. Hniezda separovaného odpadu, to znamená kontajnery na plast a papier, ktoré máme na Žitnej ulici, to znamená smer Svätý Jur, je takým, by som povedala, ťažiskom možno aj pre tých, ktorí aj z Pezinka alebo z tých okolitých obcí sem vozia plné auta plastu a papieru, a keď sú tie kontajnery plné, tak to hodia príto, to sa rozfúka a dochádza naozaj k veľkému znečisteniu. Služba Zelený taxík je priamo viazaná na zberný dvor pri Šajbách, ktorý sa na zimné obdobie zatvára. To znamená, aj Zelený taxík funguje zhruba do 15. novembra, na zimu sa zavrie a následne sa zase spustí okolo 15. apríla. Separujete odpad? Áno. A poznáte službu Zelený taxík? Áno. A čo na ňu poviete? Že ho naši ľudia v paneláku nevyužívajú. Ale myslíte si, že je to dobrý nápad? Určite. Oddelenie životného prostredia, kde sa každý záujemca o spomínanú službu môže prihlásiť či informovať, sa nachádza na miestnom úrade na Kubačovej ulici číslo 21. Pre Televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.